Gnostici, mystické hnutie pôsobiace od prvých storočí nášho letopočtu, presadzovali myšlienku, že osvietenie a spása prichádzajú prostredníctvom tajnej vedomostní, gnózy, a nie prostredníctvom vierovyznania alebo dobrých skutkov. Ich náboženské texty, ako napríklad Evangelium podľa Tomáša, sú plné esoterických učení a symboliky. Verili, že materiálny svet je vlastne ilúzia a že pravdivá Božia iskra sa nachádza v každom z nás, čakajúc na to, aby bola objavená. Toto učenie bol v priamom rozpore s ortodoxným kresťanstvom, ktoré túto formu učenia označilo za heretickú. Zaujímavý je aj ich pohľad na figúru Satana. V niektorých gnostických textoch je Satan, alebo jeho ekvivalent, považovaný skôr za osloboditeľa, ktorý pomáha ľuďom dosiahnuť gnózu. Tento radikálny pohľad bol samozrejme v rozpore s hlavným kresťanským prúdom. Aj keď boli gnostici nakoniec vytlačení z hlavného prúdu kresťanstva, ich myšlienky a texty pokračujú v ovplyvňovaní náboženských štúdií, ezotériky a dokonca aj do moderného umenia. Napríklad, v literatúre sa na gnostické témy odvolávajú diela ako Da Vinciho kód,